Ten nás môže taký malý, nie? Či to nie je nič platné? Na Juriča, Jednoducho Juky, ale. Juro budoval. Kurník. No, preto. Ivone, Juro! Juro! Kontakt. Dobrý. Ivane, Juro! Bol tam. Dobrý, dobrý. Thank you.
Nemôže, ale koncert, keď to neprerušuje a nevidel nič. Som ho vyhodil toho Azerbaijanca. A čo, čo urobil? Nela pedala 4. Ale mu kontakt?